Dobrý deň, milí pikoakvaristi. Dnes by som sa chcel s vami podeliť s touto zostavou koreňov do akvária. Robil som ju podľa priania pre zákazníka, ktorý sa mi ozval na inzerát. Dal mi fotografiu a rozmery. Výška sa bude ešte upravovať podľa toho, ako sa mu bude hodiť, ale šírka a ten dlhší rozmer zľava doprava už by mal teda sedieť. Korene sú zo slovenskej vinice, je to vinič. Testoval som ho aj pri rybkách, aj pri krevetkách. Je zdraviu nezávadný. Do akvária môže ísť buď s kôrou, alebo ak by zákazník sa rozhodol, že je s tým spokojný a odsúhlasí mi takýto návrh. Ďalšia fáza bude potom ošúpanie od kôry a ak by bolo prianie, je možné drevo zlepiť, aby bolo ako jeden kus a vo vode sa už potom nepohybovalo. Takisto, ak by bola požiadavka, je možné na korene naviazať aj machy. Ešte pohľad z druhej strany. Toto je pohľad z druhej strany. Možno, že sa mi páči ešte viac ako ten pôvodný, ktorý mal byť sprava doľava. Toto je skôr zľava doprava, ale je to otázka vkusu. Čo povedať na záver? Cena 50 eur so všetkým. Ako sa povie, no nekup to. Čo si o tom myslíte?